My, členovia umeleckého súboru divadla Andreja Bagara v Nitre, chceme touto cestou vyjadriť naše znepokojenie a obavu o ovplyvňovanie priebehu hlasovania v zastupiteľstve Nitrianskeho samosprávneho kraja, ktoré sa bude konať v pondelok 9.12.2024 a na ktorom budú poslanci zastupiteľstva Nitrianskeho samosprávneho kraja hlasovať o schválení víťaza výberového konania na pozíciu riaditeľa divadla Andreja Bagara v Nitre. Prebehlo riadne výberové konanie, do ktorého sa prihlásili 4 uchádzači. Komisia bola odborná a mali v nej veľké zastúpenie predstavitelia Nitrianskeho samosprávneho kraja, ktorí posudzovali projekty veľmi dôkladne a na základe odborných kritérií. Ako víťazku vybrali divadelnú a kultúrnu manažérku Veroniku Moravčíkovú. Po vyše 8 rokoch vedenia divadla súčasným riaditeľom Jaroslavom Dócim by tak nastala na tejto pozícii zmena, ktorú vítame a dlhodobo očakávame. A to práve preto, že za posledných 8 rokov klesla návštevnosť našich domácich predstavení, ako aj počet našich uvádzaných predstavení, klesol počet ocenení za tvorbu, naša účasť na festivaloch a za toto obdobie odišlo z Nitrianskeho divadla spolu 6 dramaturgov, 3 umeleckých šéfovia a viac ako 10 hereckých osobností. Momentálne je na zodpovednosti poslancov zastupiteľstva Nitrianskeho samosprávneho kraja, či bude rešpektovať odporúčanie odbornej komisie. Podľa viacerých zdrojov sa však schýľuje k tomu, že zastupiteľstvo Nitrianskeho samosprávneho kraja nepotvrdí hlasovaním víťazného kandidáta. Na základe skúseností z výberových konaní z minulosti silnejú hlasy, ktoré takmer otvorene hovoria o tom, že voľba riaditeľa divadla Andreja Bagara v Nitre býva už tradične spolitizovaná. My, členovia umeleckého súboru DAB v Nitre, však pevne veríme, že tentokrát sú to len nepodložené a nepravdivé správy a nič z vyššie uvedeného sa nepotvrdí. Preto si aj touto cestou dovolujeme apelovať na poslancov Nitrianskeho samosprávneho kraja, aby vzali do úvahy výsledky výberového konania ako kompetentný výber odbornej komisie a aby hlasovali s rešpektom a úctou voči významnej histórii divadla Andreja Bagara v Nitre a najmä zodpovedne voči jeho budúcnosti. Ďakujeme.